Dobré ráno, milí druháci. Vítajte na novej hodine slovenského jazyka. Volám sa Tatiana Naďová, som učiteľkou, pracujem na základnej škole 15. októbra v Pivnici. Pre dnešnú hodinu slovenského jazyka budeme potrebovať moju prvú gramatiku a ceruzu. Prosím vás, aby ste si pripravili tieto pomôcky a s hodinou môžeme začať. Na samom začiatku hodiny si otvoríte vašu gramatiku a budeme spoločne čítať básničku, ktorú už všetci veľmi dobre poznáte a teraz si ju zopakujeme. Báseň sa volá Konvalinky. Ja vám ju najprv prečítam. Vy pozorujte a všímajte si vyznačené slová v tejto básničke. Bežím horou po úbočí a čo vidia moje oči? Samý zvonček malilinky. Ach, to zvonia konvalinky. Nečutelne vyzváňajú, no tým pručie zaváňajú. Už ich aj mám za kytičku, veď by kvitnú pre mamičku. Mamička, tu ti ich dávam a hneď si ťa vyboskávam. Nech ti bosk od tvojho synka vonia ako konvalinka. Všímate si, že v tejto básničke sú niektoré slová vyznačené. Niektoré slová sú tmavšie ako tie ďalšie. Aby ste to ešte lepšie videli, ja vám teraz tie slová aj počiarknem červenou čiarou. Takže v prvej strofe máme vyznačené slová bežím, vidia, zvonia. V druhej strofe máme vyznačené slova vyzváňajú, zaváňajú, mám, kvitnú. V tretej strofe sú vyznačené slova dávam, vyboskávam, vonia. Porozmýšľajte. Čo vám označujú tieto slova? Čo myslíte? Čo tieto slová vyjadrujú? Ak nevieme v tejto chvíli odpoveď na túto otázku, ja vám pomôžem. Položím vám takúto otázku. Čo robí chlapec v tejto básni? Porozmýšľajte. Mohli by sme povedať, že chlapec beží, tam sa spomína bežím horou po úbočí, však má kytičku konvaliniek, boskáva mamičku, vidí a dáva. Teda chlapec v tejto básni beží, má, boskáva, vidí, dáva. A čo robia konvalinky v tejto básni? Konvalinky zvonia, vyzváňajú, zaváňajú, kvitnú. Teda konvalinky zvonia, vyzváňajú, kvitnú a zaváňajú. Teda čo môžeme povedať? Ktorou otázkou sme sa pýtali na tie vyznačené slová? Pýtali sme sa otázkou, čo robí alebo čo robia. Poďme ďalej vypracovať ďalšiu úlohu. Táto úloha
vám je vo vašej gramatike označená dvomi srdiečkami. V úlohe pod každý obrázok napíšeme o tom, čo dievča a chlapec robia. Teda, vy si budete písať vety a teraz si povieme iba tie slovíčka, ktoré označujú ich činnosť, prácu. A vy si potom napíšete vety. Dievča na prvom obrázku varí. Chlapec na druhom obrázku zametá. Ďalší obrázok, chlapec kope. Druhý riadok obrázkov, dievča číta. Ďalší obrázok, dievča vyšíva. A nakoniec, chlapec spí. Teda prečítame si ešte raz tie slovíčka. Varí, zametá, kope, číta, vyšíva, spí. Poďme ďalej. Pozorujeme obrázky a povieme si, čo robia osoby, zvieratá alebo veci na tomto obrázku. Teda, čo robia osoby, čo robia zvieratá a čo robia veci. Poďme radom. Psík. Patrí do skupiny zvierat a môžeme povedať psík beží. Lekár patrí do skupiny osôb a on lieči. Lietadlo patrí do skupiny vecí a ono lieta. Vtáčik patrí do skupiny zvierat a spieva, povedzme. Deti patria do skupiny osôb, tancujú. A nakoniec metla samozrejme patrí do skupiny vecí a ona zametá. Teda môžeme povedať a uzavrieť nasledovné. Že slová, ktoré boli označené v básni, slová, ktoré sme spomínali pred chvíľou, sú slová, ktoré vyjadrujú, čo robia osoby, zvieratá a veci. A tieto slová patria do jednej osobitnej skupiny slov, ktorá sa volá slovesa. Teda, ako vidíme na tomto obrázku, chlapec napríklad bubnuje, pochoduje, smeje sa. Zvieratá, psík, ňuchá, snorí, šteká. A veci, máme tu motocykel, teda môžeme povedať vrčí, štartuje, svieti. Uzavierame. Slovesa sú slova, ktoré vyjadrujú, čo robia osoby, zvieratá a veci. A aby sme ľahšie určovali slovesa v nejakom texte, na slovesa sa pýtame otázkami, čo robí, čo robia. Alebo možno nám bude ľahšie, keď si položíme otázku, čo robí podstatné meno, alebo čo robia podstatné mená. Urobíme si jednu hudobnú prestávku.
Dúfam, že vás pesnička o slovesách pobavila a trošku rozptýlila a teraz pokračujeme s našou prácou. Pokúsime sa riešiť nasledovnú úlohu. Vo vetách sa budeme snažiť vyhľadať a označiť slovesa. Prvá veta. Janko hrá na klavíri a spieva. Spamätajme sa, že na slovesa sa pýtame otázkami, čo robí, čo robia. Teda, čo robí Janko v tejto vete? Janko hrá na klavíri a spieva. Ktoré slová označíme, ktoré patria do skupiny slovies? Samozrejme, hrá, spieva. Teda v tejto vete máme dve slovesá. Hrá, spieva. Ďalšia veta. Vrabec lieta a čviriká. Aby sme ľahšie určili sloveso, položíme si otázku, čo robí vrabec? Čo robí vrabec? Lieta, čviriká. Teda slovesá v tejto vete sú lieta, čviriká. Ďalšia veta. Slniečko svieti a hreje. Znovu si položím otázku, čo robí slniečko? Svieti, hreje. Teda slovesá v tejto vete sú svieti, hreje. Teraz vás zavediem do jednej tajomnej krajiny. Stojí dobre ukrytá neveľká dedinka. Žijú v nej malé čarovné bytosti, volajú sa šmolkovia. Šmolkovia sú priateľskí a dobrosrdeční. Rozprávkový les má ešte jedného obyvateľa. Je to zlý čarodejník Gargamel. Nezdášam šmolkov! Dostanem vás, všetkých vás dostanem, aj keby tieto piere s neba padali, ja! Možno sa v tom lese niekedy ocitnete a ak stíšite hlas, budete počuť zlostné Gargamelové vyhrášky. Ak budete mať šťastie, možno zazviete aj niektorého šmolka. Teda ak sa dostaneme do krajiny šmolkov, možno ich tam stretneme. A možno niektorých stretneme už dnes na našej hodine slovenského jazyka. Čo robia šmolkovia? Prvý sedí a možno sa aj trošku hnevá. Druhý je. Tretí zýva. Ďalší plače. Ďalší šmolko číta a možno aj niečo píše. A posledný hrá sa. Na slovesa sa môžeme pýtať aj otázkami, čo robil, čo robila, čo robilo, alebo čo robili. Napríklad, čo robili tieto deti na obrázku? Pokúsime sa povedať aspoň tri slovesa. Smiali sa,
šepkali si, objímali sa. Ďalší obrázok. Rozprávali sa, usmievali sa, sedeli. Pozorujeme ešte jeden obrázok. Telefonovali, smiali sa, stáli. Pokračujeme ďalej. Na slovesa sa môžeme pýtať aj otázkami, čo bude robiť? Alebo čo budú robiť? Napríklad. Pokúsime sa doplniť vety. Ocko má v rukách sekeru. Čo bude robiť? Má v rukách sekeru. Čo bude robiť? Ocko bude sekať drevo. Ďalšia veta. Deti si sadli k stolu. Čo budú robiť? Deti budú raňajkovať. Ešte jedna veta. Andrej drží knihu. Čo bude robiť? Andrej bude čítať knihu. A teraz sa zahráme jednu hru. Máme znázornený obrázok a pokúsime sa uhádnuť, čo robia osoby na obrázkoch. Ona, ja budem postupne doplňať do políčok písmenká. A vy hádajte. A rozmýšľaj, rozmýšľaj. O, čo robí ona na obrázku? I, M, L, R, ro, zmi, šľa. Ona rozmýšľa, ako aj my rozmýšľame celú hodinu však. Pokračujeme. Oni čo robia? U, T, C, verím, že niektorí z vás už vedia riešenie. N, J, A, tancujú. Oni tancujú. Čo robia? Tancujú. Poďme ďalej. Ty, P, I, E, Š, Pi, Ješ. Ty piješ. Čo robíš? Piješ. Ja, M, K, S, E, I, R, kreslím. Ja kreslím. Čo robím? Kreslím. My, E, ďalšie E, U, ešte jedno U.
A, J. Dlhé slovíčko máme. M. N. No teraz by sme už háda mohli uhadnúť. Na, ku, pu, jeme. Nakupujeme. My nakupujeme. Čo my robíme? Nakupujeme. No a na záver hodiny povieme si, čo budeme mať na domácu úlohu. Domáca úloha bude v mojej prvej gramatike, teda vašej prvej gramatike, na strane 85 úloha označená srdiečkami. Teda moja prvá gramatika, strana 85, úloha označená srdiečkami. Ja vám ďakujem za pozornosť, lúčim sa s vami a želám krásny deň.